za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. A môžeme ísť bod číslo 19, to je Mestské lesy, spoločnosť SRO. Jožko, nech sa páči. Na základe toho, že ako ste boli informovaní, od začiatku roka spoločnosť plánovala kúpu prívesu na prepravu druhého dreva, pretože ten, ktorý sme používali, už bol na konci životnosti a mali sme s ním veľa problémov, takže sa rozhodli ku kúpe nového prívesu. Súťaž sa konala prostredníctvom informačného systému pre elektronické verejné starávanie. Mali sme tu uchádzačov, rekadiskovce zo Slovenska a unikov z Čiech. Bola nižšia ponuka. Prírez bol odstránený na základe zmluvy, ktorá bola položená dlhá od firmy rekadiskovce a vlastne týmto len beriete na vedomie túto kúpu. Nech sa páči, k tomuto bodu. Poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Dobšina po prerokovaniu budovnej rady spoločnosti a mestskej rade berie na vedomie kúpu špeciálneho prívesu na prepravu dreva a podmienky verejného obstarávania verejnej zákazky prívesu na prepravu druhého dreva kategórie použití. Vypočuli ste si návrh na uznesenie, kto je za jeho prijatie. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Môžeš už po druhý bod. Nakoľko v najbližšej dobe má byť výzva na kúpu techniky, lesnej techniky 86 a spoločnosť potrebuje jedno technologické vozidlo, ktoré bude slúžiť pre lesnickú prevádzku. Ja by sa nám táto možnosť využiť túto výzvu a uplatniť sa za 50% spolúčasti kúpe nového vozidla. Tých 50% oprávnených, teda tých 50%, ktoré budeme musieť spolufinancovať, navrhujeme realizovať tým, že máme jeden stroj, kanál a uvedený, ktoré vlastne spoločnosť nevyužíva. Navrhujeme označiť ako za prebytočný majetok a peniaze utržené z tohto predaja použiť na tých 50% a zakúpiť tak toto technologické vozidlo. Musím povedať, že inak by sme si ako spoločnosť nemohli dovoliť kúpu toho vozidla, pretože stojíme tak, ako stojíme. Rozdiel ešte oproti tomu, ako je to tu nám uvedené v tej OBS-ke, by bol v tom, že cena vlastne bude stanovená na základe znaleckého posudku, ktorý sme dali vypracovať, ako to bolo ceny, takže vlastne tam by vlastne len v tej OBS-ke bola niekde za minimálnu cenu vyššie, ako tak uvedená, ale na základe, za minimálnu cenu na základe znaleckého posudku. Toľko tomu ďakujem. Ja by som ešte k tomuto bodu dal návrh, aby sme nerobili súťaž na predaj, ale aby bola štvorkolka predaná priamym odpredajom na základe osobitného zreteľa Snowparku Ľadová za cenu súdno-znaleckého posudku. S tým, že osobitný zreteľ použiť na to, že toto združenie vlastne na pozemkoch mesta upravuje tráte, ktoré slúžia širokej verejnosti a tento stroj je pre nich potrebný. Nám v podstate môže byť jedno, kto to kúpi, len v súťaži sa im to nemusí podariť kúpiť a myslím, že ten osobitný zreteľ by sa tu dal použiť, že je to v podstate, tie tráte sú na našich pozemkoch a tak ďalej. Samozrejme cena za súdno-znalecký posudok, tak do súťaže vyšlo. Takže toto je zase môj návrh. Nech sa páči. Myslím, že my budeme určite za verejnú súťaž, nakoľko doteraz bol využívaný tento stroj čisto na bežecké trasy. Observácia hodnota bez DPH sa mi zdá, keď sa tam bolo 31-32 tisíc, bez DPH. Tu predávame za 22 500 s DPH. Ešte nie, za súdno-znalecký. Ale zase ten náš minimálne
vo výške Jasné. 18 posudkov. Ja A to som ešte videl. nemá. Dobre. Ale Čiže celý rozdiel v podstate bol aj tak preinvestovaný do občianskeho združenia Snowpark. Lebo Snowpark ho využíval celý čas, čiže my, aby sme dosiahli čím lepšiu sumu, tak si myslím, že verejná obchodná súťaž je adekvátna a je určite zaujímavejšia. Snowpark má možnosť zúčastniť sa, má možnosť prebiť cenu. Nevidím tu žiadny problém. A keď môžu si takisto kúpiť nejaký iný stroj, niekde inde za nejaké výhodnejšie. Dokázali si vyzbierať peniaze na nadrak, ktorým disponujú. Nech sa páči. Nedá mi nevstúpiť. Ja som zle počúvala na dozornej rade, až neviem, kedy sa váš názor zmenil. Na dozornej rade, na mestských lesoch sme sa dohodli, že pán Velos vstúpi do Snowparkom do jednania a ponúkne im ponuku, že môžu hneď začať splácať. Nie je možné zo zákona na splátky vyhlásiť súťaž. Tak ale sme sa rozprávali, že ich uprednostní, takže keď to odchodia tú sumu na nich navrhovanú dostaneme, je to tak, a akože boli ste tam všetci, tak... Áno, tam bola suma 25 000 eur, čiže bola výhodná. Len kedy sa to zmenilo, že ide obchodná verejná súťaž? Obchodná verejná súťaž musí byť, keď dobre. Môžem aj ja do toho vstúpiť. Už na mestskej rade sa to zmenilo, lebo už sme tam začali vlastne skúmať možnosti, keďže teraz od 1. novembra je novela. Ja ťa opravím, nie na mestskej rade, ale návrhov mestských lesov, ktoré predložili len návrh na verejnú obchodnú súťaž, pretože zo zákona... No ale na tej mestskej rade sme to už vlastne diskutovali na tú tému, aby sme neporušili zákon a potom, keď sa pozerám teraz na to uznesenie bližšie, tak by to malo byť štilizované pri budove Trokružia. Musí byť uvedená už cena. Teraz by sme mali schváliť zámer, že je prebytočný ten majetok, zámer, že ho chceme predať a zároveň znalecký posudok. Trošku ešte nemáme znalecký posudok. náš posudok sa vypracoval fyzicky včera, takže ešte ho nemám vyučený. A z toho orientačnú cenu? Nepovedal orientačnú. Čiže je potrebné teraz prijať uznesenie len, že majetok je prebytočný a že bude a zámer na odpredaj. A dotiahne sa potom niekde. Nie je možné teraz hneď aj súťaž vyhrať. Schválenie musí byť minimálna pridaná cena stanovená na základe znaleckého posudku, ktorý dnes schválenia nie je starší ako 5 mesiacov. Dobre, a po zámere na odpredaj, aké časové pásmo potrebujeme? 10, 20 dní. 15 dní. No takže My máme môžeme si zámer. zvolať mimoriadne zastupiteľstvo, keď... No, ja som na 4 dní vychádzali. Tak, dobre. Do obedu. S kapusnicou a... Aj v takéto zime. Nech sa páči, Milan. Aj keby bolo Je nejaký problém pri výberovom konaniu pre Snowpark Park? Je? Nie, cena je rozhodujúca podľa To zákona. na najvyššiu bere? Nie, najvhodnejší návrh neexistuje, iba najvýhodnejší. Len cena rozhoduje. Kto dá najviac, ten vybere. Už teraz není možné postaviť súťaž, ak bola, keby sa dalo, že najvhodnejší uchádzač. Už teraz rozhoduje len cena zo zákona. Ešte môžem... Nech sa páči. Tí, čo chodia na dozorné rady mestských lesov, sme tam preberali, mali sme stretnutia nejaké s občianskym združením Snowpark. Bolo navrhované z našej strany, aby mesto vstúpilo do partnerstva s týmto občianskym združením. Občianske združenie Snowpark to jednoznačne odmietlo. Tým pádom my nemáme dôvod, prečo ich ďalej dotovať. Také podnikanie typu ja zaplatím režiu a vy podnikajte, by sa páčilo asi určite každému. Ale takto to nefunguje a je úplne jedno, či je to prospech ľudí alebo nie je to prospech ľudí. Ten prospech ľudí v Hladovej sa absolútne nijak neprenáša na prospech ľudí žijúcich v Dobšinej. Čiže je to také cieľené jedným smerom a keď chce byť Snowpark nezávislý, nech je nezávislý,
nech si zaobstará vlastné vozidlo, dávame mu možnosť účastniť sa verejného obstarávania ako každému inému, čiže môže si kúpiť tento stroj. Bol celý rok na to, aby sa jednalo, celý rok na to prišlo, že čakajú na hodinu 12, kedy napadne sneh a kedy nás sa budú snažiť na základe ľudí a toho všetkého tých rozprávok o tom, ako to robia pre všetkých ostatných, dotlačiť k tomu, aby sme cúbli a znova im dali bezplatne toto vozidlo. Toto vozidlo stratilo výrazne na hodnote, ja som veľmi zvedavý na znalecký posudok, ale neverím, že bude nejak priaznivý. Takže bolo času jednať. Stopáč mohol prísť, mohol jednať s nami, nejednal. A odmietol naše ponuky. Ja by som k tomu len dodal, že podľa mňa to má obrovský význam pre všetkých, aj pre Dobšinčanov, že tu turisti chodia lyžovať tam aj Dobšinčania veľa. Videl som tam aj Karola behať, viem, že je športovec a význam pre poskytovateľov ubytovania, pre Dobšinanov ubytov, tak aj tu sa ubytovajú. A Dobšinčania poskytujú ubytovanie v ľadovej. Tak budeme také. Myslím si, že pre podnikateľov to má význam. Ľadové aj pre športovcov všetkých, aj pre cestovných, to je môj názor. Nikto im nebráni, môžu kľudne robiť. Dobre, takže úprava toho uznesenia musí byť aj. Dobre, takže poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Dobšina schváluje za hnutelný majetok traktor kolesový lesný za majetok prebytočný, zámer odpredať majetok v bode A formou obchodnej verejnej súťaže, začne vyhlášku obchodnej verejnej súťaže na odpredanie nehnuteľnosti v bode A tohto uznesenia za minimálnu cenu stanovenú na základe znaleckého posudku a za D predložiť vyhlášku OBS na zasadnutie najvyššieho mestského zastupiteľstva. Vypočuli ste si návrh na uznesenie, ktoré je za jeho prijatie. 10 za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Bod číslo 20. Žiadosť o ukončenie pracovného pomeru dohodou riaditeľa technických služieb mesta Dobšina. Už som to dneska spomínal, že riaditeľ technických služieb Dobšina rezignoval na svoju funkciu ku 31.12. Takže vyhlásime výberové konanie na nového riaditeľa. Tomuto bodu. Nech sa páči. Môžete to niekto vyhnúť. Čo zmenilo, chcem sa spýtať, čo zmenilo tvoj postoj, lebo na valnej hromade si jednoznačne povedal, že si stojíš za týmto človekom a... Ale ja si aj stojím za ním, ja som veľmi Ale nerád. aj po valnej hromade si ešte ďal stále stojí. To reálne myslíš teraz? Že stojíš si za týmto Za človekom? mnou? No. Áno. Ja si Aj myslím, že pozícia. tak dal som ešte kontrolu nejakú na technické služby. Len ten nerobí chyby, kto nerobí nič. A ja si myslím, že je to obetavý človek, ktorý robí dosť toho. No dobre, tak potom uvidíme po závere kontroly, aké budú obetavé chyby. Každopádne rezignoval sám, nie že ja som zmenil názor. Čiže on dal sám vypovedie. Moja otázka bola jasná, asi myslím, že všetci vieme, zúčastnení, o čom rozprávam, čiže uvidíme po kontrole. Nech sa páči ešte k tomuto bodu. Poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Dobšina berie na vedomie žiadosť o ukončenie pracovného pomeru dohodou riaditeľa technických služieb mesta Dobšina
Roberta Mola, konjunktúciu do 1.12.2023. Záber poveruje zastupovaním Stanislava Miholka. C. Poveruje primátora mesta vyhlásením výberového konania na funkcii riaditeľa technických služieb mesta Dobšina do 31.12.2023. Vypočuli ste si návrh na uznesenie, kto je za jeho prijatie. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Mám jednu otázku, či môžem použiť výberové konanie na riaditeľa s mým vlastnými kvalifikačnými požiadavkami, aby som to mohla v pondelok vyvesiť. No ja si myslím, že hej. Vy ste si schvalovali termín. Vy ste to Môžeš nám to ešte preposlať, ak vyjadrili, my sme sa si, ja si nepamätám, ako to bolo, neviem, či si niekto tam. Môžem, no aby som to bolo 31 12 máme, že... Zajtra, keď nám pošleš, tak ti Zajtra nepošlem. tak pondelok. Ale bude taký dobrý, potom aspoň takto zadní dva pozrieť, aby to vysel, čo tam verejné bude vyhlásené, a kedy by bolo. Koľko dní musí tak vysieť? bolo by mi výberku až na roku určite. To Pretože je musí jasné. vysieť, ja musím tam Ale dohodu koľko dodať. bolo? Za 14 dní zvykne. No, Čiže niekedy v januári. Nie, Otváranie začiatkom januára. obálok. Všetko začneme hneď, ak nie, lebo tam vyvesenie. Sám by tam informatívne, že ako to je. Dotedy bude povedený, kým nebude vybratý nový riaditeľ. No, vybrať a ešte musíš schválený. Čiže to rovno by sme mohli tak. Že vtedy Sa bolo aj... postihlo aj s tým. No toto môže, no toto... Dobre, ja to už nejako zmažím. Lebo pani musí 15 minút, to nie je obvykle, pretože keď bude mať náležky, môžu to zvolať. No uvidíme, ja to už nejako zvládam. Napríklad. Onka prírodu zdroje. Dobre, takže môžeme ísť ďalej, áno? Už sme tam uznesenie čítali? Takže môžeme ísť na bod 21. Verejné obstaranie zákazky na kúp strojového vybavenia na údržbu zelene. Už som to spomínal, takže to je vlastne súťaž. Nech sa páči k tomuto bodu. Poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Dobšina schvaluje podmienky verejného obstarávania na verejné zákazky na stroja strojného vybavenia na údržbu zelene. Vypočuli ste si návrh uznesenia, kto je za jeho prijatie. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Môžeme 22 bod, ktorý bol doplnený. A je to verejné obstarávanie zákazky, zber a likvidácia zmesového komunálneho odpadu, drobného stavebného odpadu a ostatného odpadu v meste Dobšina. Nech sa páči k tomuto bodu. Tam asi nie ničo, súťaž bude vyhlásená. Dúfame, že sa zapoja čím viac firmy a bude z čoho vyberať. Bolo nám vyslovené, že budú oslovené všetky dostupné firmy, čiže aby tá súťaž bola v nejakom väčšom meritku, ako bola doteraz. Len tie firmy budú oslovené, či sa zapoja, to už my nejako zaručiť nevieme, ale oslovené budú určite všetky. A hlavne musia vyplniť tú špecifikáciu tak, ako je, lebo minulé sa stalo, že nevyplnení napríklad predajú kontajnerov, ktorý ich musíme využiť. Hej? Vtedy sa stalo vtedy? V roku 22? Vtedy sa nestalo nič, lebo vylúčený nebol žiadny, čiže nemyslím si, že ste niekoho vylúčovali. V roku 22 nebol žiadny vylúčený, bol jeden zúčastnený. Prosím? V 22 bola podmienka a teraz v 23 bolo taká nízko. No, každopádne ide nová súťaž. Potom ešte dôležitá vec, v komisii asi chceme byť všetci, alebo tí, čo chcú byť. Čiže ja určite chcem byť v komisii. Kto chcete, nech je. Čiže Nemám s tým žiadny problém. aby sa potom počítalo s tým, že budeme v komisii. asi Ja viac. už keď ste si všimli, sa tej výberových komisí nezúčastňujem, aby sa to zase neotočilo, že ja si nikoho vyberám. Takže mne je jedno, vyberte toho najlepšieho. Ale treba povedať, že to chce byť v tej komisii. No, treba uvedomiť, že keď sa podpíše to dielo k znesení, tak sa hneď vystúpi
Ja určite chcem byť. Ten, kto chce byť, nech zvihne ruku, si myslím, treba Takže ju vlastne tam zapísať. bude byť teda a dôležité je, aby ste mali potom zriadenie komisie na... Však Ten, kto nechce byť, napíš komisia, všetci poslanci, a ktorí prídu, kto nepríde. Ale už teraz to takto nefunguje, pretože ten zákon je postavený tak, že všetko sa robí elektronicky. Jednoducho vy si budete musieť zriadiť prístup na elektronickej platforme, kde sa vy pod svojím mailom a heslom prihlásite a tam to všetko uvidíte. Hej? Že budete mať aj reálny prístup, hej, do tej zákazky. Toto je potrebné urobiť, hej? My Až už vyhlášime na Janka môže vstúpiť do toho, nedá sa to tak, že by sa celá komisia zišla u vás, vidíte na ten prístup a priamo tam si to pozriete? Nie, lebo ja ju nerobím. Toto nie je moja zákazka, na toto bude externá vyhošťarka, ktorá je oprávnená to robiť. A vlastne ona, keď zriadi tú komisiu, ona musí aj menovite napísať, lebo vlastne ten, kto bude z komisie, musí doložiť životopis, hej, a vlastne dostane aj menovací dekret. Lebo to vlastne tá zákazka, no proste aby obsahovala toho zákona to, čo má. Takže Ako vlastne nie je sa to to vás tam do dáš, komisie. ale vysvetľujem, že čo je potom potrebné. Tak, aby sa nestalo, že vás vymenujete, prihlásite sa a padne VOčko, lebo nám to treba do konca roka vysúťažiť, hej, takže sa prihláste fakt len tí, ktorí tam sa prihlásite. Ktorý reálne Ale- máte záujem, Potom nechcú radšej zamestnať. Určite sa nechcú vypisovať s vami ale zákazka bude zverejnená normálne aj vo vesníku, hej, lebo tento limit... Dobre, a ešte druhá otázka, prísediaci tiež nemôžu byť? Musím sa opýtať, lebo toto je už vyšší stupeň, ja tieto zákazky Aby sme nerobím. všetci nemuseli prechádzať týmto cyklom, budeme prísediaci napríklad. Opýtam sa, vidíte, že sa opýtam a dám ma vedieť, lebo toto... Dobre, tú komisiu doriešime, nemusí to byť teraz uznesenie. Nie, Doriešime, čiže ju doriešime potom mailom, alebo ako kto chce, tak pošlite. Áno, a Janka ešte zistí, že či môže to byť aj tak, ty sa pýtaš. Takže poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Dobšina schvaľuje za podmienky verejného obstarávania na predmet zákazných zber a likvidácia zmesového komunálneho odpadu, drobného stavebného odpadu a ostatného odpadu meste Dobšina. Vypočuli ste si návrh na uznesenie, kto je za jeho prijatie. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. A môžeme ísť na to. Už teda 23, diskusia, interpelácie, nech sa páči. Interpelácie, pani poslanci, keď to má niekoho konkrétne, nech sa páči. Chcem ťa popýtať, rozprával som si o ňom, či si pripravila alebo nepripravila kontrolu. Bola mi uložená kontrola, že to neznesie odklad, takže 4.12. uložil primátor Na tú veľčku. Na celkovo na príspevkovú organizáciu. No, ja som dal. Že kompletná kontrola príspevkovej organizácie, aby nový riaditeľ, ktorý tam príde, aby bola urobená čiara pred jeho pôsobením, aby to bolo... To je jasné, že keď bude nastupovať nový, tak musíme predsa To je v poriadku. My chceme, aby si urobila kontrolu, nakoľko ty máš najväčší dosah. Ale konkrétne, lebo ja nie som auditorka, už som počula také komerčné šumy, že idú tam robiť audit, pozor, ja nie som auditor. Ja som nepovedal, že to je robiť. Ale pred nastupom ja by som navrhoval, že by sa urobila. Áno, ale teraz sa Aby bavíme sme o si jasne- Ja som dal na tie Tak spodné ja mám veci robiť kontrolu. zákazky Na VOčka. na VOčka v roku 22-23. 22 nemôžem, pretože to bola podlimitka, na to nie som opravila. Mám Žianka doplniť. Kubíková, ja môžem kontrolovať na zákazky. Podľa mojich vedomostí kontroluje úrad pre verejné obstarávanie a
22. 22 nie. Hovorím o roku 22, že Ja hovorím rok 22, 23. No ale teraz vysvetľujem, že 22 to bola podlimitka. Janka to vysvetlila, že sa to dá pre úrad. No tak ako ešte do toho tam môžeme To úrad vykontrolu potom, tak sa... ale mne to No ja to chápem veľmi dobre, čiže chceme kontrolu od teba. No dobre, ale názov akože čo kontrolu, lebo hovorím, ja nie som auditor, že mám teda... Nie, ja by som navrhoval, keď končí tam riaditeľ, tak nastupuje nový, tak musí vedieť, čo prebere. Takže audit ja navrhujem naše správy. A v audite je vlastne šéf. Takže zbytočne robiť na Ja som zažil audity tu aj na mestských lesov. Také audity, ako boli aj na mestských lesov, to sú vyhodené peniaze, lebo v živote k ničomu nedošli. Či auditor. Ale ja nebudem určovať, máme tu malú moderátor, na to nebudem môcť aj brať peniaze z mesta. Či napríklad verejné obstarávanie, či bolo v súlade roku 22-23. Dobre, tak to sú rok 22. Ale môžeme to, čo zákon umožňuje. No, to už my vyhodnotíme, či sme spokojní s tou kontrolou, alebo nie sme spokojní s tou kontrolou. Ale aj poďakovať Dobre, je jasné. Dopíš tam aj ten. Plus napríklad, ešte mňa zaujíma osobne kontrola likvidácie SROčky. Či sú tam naložené... To ešte nie je ukončené. To ja viem, ale už napríklad právnik nastal 9000... Ešte nie je ukončený moje zistenia z tohto týždňa, že som sa len takto zistovala, ale je to veľmi ťažké v tejto situácii s niekým vôbec komunikovať, pretože vieme, ako že vlastne jedna pracovníčka je na témke, druhá nevie, kde má hlavu, sa 3-4 krát denne je volám a už nie z toho, čo vás to robí, ale tam je aj druhá zamestnankyňa, ktorá je zodpovedná za tieto. A táto osoba už dala výpoveď písomnú, alebo Už tu zatiaľ, ten som nevidel, je v nemocnici. títo ľudia predpokladám, že odchádzajú bez odchodného. Tak ako to je zákonom dané, to tak budú. Pýtam sa, ako to je, či odchádzajú s alebo bez odchodného, tak Nie. alebo odchodného. Odchádzajú Ale s... sama vypoveď, my ju nevyhadzujeme. Ja sa pýtam, aby sme mali jasno v tom. Ale je Odchádza... v takej likvidácii, že tam... Nie, odchádza bez odstupného. Neviem, kto by. Ona je na PNG. Ja, čiže ona ešte neodchádza. No dala ústnu výpoveď a odtedy je na PNG, odtedy som nevidel. Výpoveď musí byť doručená. Má nárok na odsudné, alebo nemá nárok? Nie. To ti vravím, že sama dala výpoveď. Keby sme ju vyprepustili, tak je musíme dať. Ústna výpoveď je do druhého. A tú PNK ju urýchlíme, keď bude dlho na PNK, čiže vieš, my urobíme svoje kroky, aby to bolo tak, ako to má byť. Preto to chceme riešiť najprv cez Ja si takisto podklady nebudem vedieť, že to dostať, na penke a to je k tomu likvidátorovi, čo som tak bežne pozerala, čo som mala dostupné veci, čo mi poslali, tak on ešte nemal vyplatené. Tam No my chceme mať nejakú správu od teba, či boli vynaložené adekvátne prostriedky na likvidáciu takejto firmy a či boli v súlade so zákonom. Lebo platiť za právnika 9000 je chore. To je neprávnik, to je likvidátor. Pozor, to nemôže hociaký právnik robiť. Iba ten, čo je na to právne. Koľko firmy sa oslovili? Suma na tu v okolí je len ten jeden. A v Rožňave nie je žiadny. Čiže najbližšie bolo z Košic. Čiže tú kontrolu budeš kedy vedieť, až po ukončení? A ešte cena likvidácie je samozrejme podľa veľkosti firmy a veľkosti problémov, ktoré tam nastali, lebo keď chceš likvidovať firmu, čo nemá žiadneho zamestnanca, no tak dobre. Čo nemá žiadny majetok, tak dobre, je to rýchlejšie.
Ale tu sme riešili tak, aby sme o majetok neprišli, aby tie stroje všetko ostalo v meste. To si treba uvedomiť. My si to uvedomujeme doma. Je koniec roka, za 204 rok, je tam povinnosť predložiť, je to naša príspevková organizácia, my sa predložíme všetky podklady pre konsolidovanie účtovných záverov. No ja to vidím, že prvý 4 rok, vo februárovom zastupiteľstve, ako do konca roka, neviem si predstaviť, ako myslím, že 41 Nekážeme do konca roka to pripraviť kontrolu, keď no, na to pripravíš. ste si nemýlili pojmy, hej, že čo je audit a čo je... Ale my nečakáme audit od teba, my čakáme kontrolu. Len tá kontrola, aby bola adekvátna. My očakávame nejaké výsledky v tej kontrole. Nakoľko tie pochybenia, ktoré tam sú prekazateľné. A takisto aj treba pani Erike povedať, aby urychlila tú národku. Orgány v trestnom konaní je to veľmi rýchlo urychlia, keď si myslíte. Treba krútiť hlavou, Anka. Ale to koho zaujíma, že je v nemocnici? Mala myslieť na to, keď konala trestné činy. Treba dávať pozor na slova trestné činy, lebo to sa môže otočiť aj proti nám, tak to je vlastne. No to môže, čak uvidíme. Keď je, treba dať podnet. Keď máte takú znalosť, Preto treba dať čakáme na podnet. hlavnú kontrolu. Ale ty nemôžeš niekoho verejne obviniť, že robí trestné činy. Ako? Tak ty nie si orgán činný verejne. Tak treba dať podnet a hotovo. Dávame podnet hlavnej kontrolu, aby robila Čiže dáme uznesenie, že zastupiteľstvo určuje teda kontrolu na tie veci. rok 22 Či to len dopíšem, jak tomu, čo som vyjadal kontrolu. Môže byť aj uznesenie. Ako chcete. Bo ja som už často ho dal kontrolu, tak môžem to ja doplniť, že Vydať rok vyjadrujem. 22, verejné obstarávanie, skontrolovať všetko. Takže dáme uznesenie, že zastupiteľstvo povedme, či len ja dopíšem svoje. Ale nech tam je adekvátna kontrola. Dobre, takže stačí, keď ja si to dám potom, zadám na poverenie. Dobre, nech sa páči ďalšie interpelácie niekto. Nech sa páči. Tak som chcel reagovať trošku na teba ohľadom verejného osvetlenia, lebo čítal som tvoju odpoveď na tie svetla, čo sme písali. Asi to tak trošku sa mi nepáčilo, ak si na Mariana to myslel. Asi si to myslel na Mariana, že si ho poveril, aby zabezpečil žiarovky. Ale my sme od nového roka poverovali Robanova, aby zabezpečil žiarovky na námestí. Požiadal, je tam napísané, nepoveril, požiadal. Pardon. A Marian to popred nemôže, pretože som sa s ním o tom niekoľkokrát. Ale my sme žiadali Robanova od začiatku roka, aby kúpil žiarovky na námestie. Stále ja mu hovoril, zoženiem, pôjdem do Rožňavy, zoženiem. Ale veď za to, že sa mu nepodarilo zohnať tie letky žiadne, čo by sa tu dali dať, som išiel za Marianom a som ho požiadal, aby zohnal. A Robovi to trvalo Teraz mi Marian povedal, jak zistil. ste montovali nazad výbojky, že sa mu nepodarilo zohnať. A Je to tak, po Marian? 11 mesiacoch on nevedel zohnať. To nebolo tak, jak sa to tu vraví teraz. Ja som to konzultoval s Robom a dokonca som to riešil ešte aj s Filipom Cukrom, čo on našiel nejaké žiarovky na internete, úsporné, lenže kurz vychádzal na 129 €, čo Robo povedal, že v žiadnom prípade. Že také žiarovky sa tu kupovať nebudú, lebo na to nie sú peniaze. Tým pádom sa od toho upustilo a prišlo sa zase po tej najlacnejšej variante a to sú tie službové dvojky. A tie dvojky majú aj na technických službách. Teraz už majú aj... Deň, keď my sme ich zakúpili, tam došli aj Robovi volovi. Čiže netreba to obhajovať ľudí, ktorí tvrdí robili pre to mesto a očierňovať ľudí, ktorí z vlastných zdrojov sa skladajú na trápne žiarovky v meste. A ešte jednu vec, že si tiež na Mihoka si napísal tiež, že je to v jeho náplne práce a že spravil to, áno, ale ako to mal vymeniť, keď nemal čo vymeniť?
A až my, keď sme zakúpili žiarov, Čo tu má s tým spoločné, že napísal, že to vie naplniť? no napísal si, zákonné poďakovanie patrí aj zamestnancovi technických služieb Dobčína, ktorý síce má túto činnosť naplniť práce, no čas si na to našiel až vo svojom voľnom čase. A čo je na tom nepravda, da čo? No nie. On mal to urobiť, áno, mal to urobiť, ale ako to mal urobiť, keď tam nemal čo dať do tým vládom. A dal ich až vtedy, keď sme ich kúpili. Ale čo je nepravda na tom, čo ja som napísal? To mi povedz. To slovička redu, ja neviem. Slovička redie, ale tak nič tam na to není. Ani uražka, ani dačo, čo nie je pravda. Tak je to... Si zoberieš sám. To už ako zoberieš ty, to je už na tebe. Ako som to ja myslel, ty nemôžeš vedieť. Dobre. Nech sa páči. Ja som sa rozprávala s Mirom Pavlíkom, ktorý mi povedal, že oni tie výbojky mali oveľa skôr, ale zamestnanec technických služieb si nenašiel čas počas svojej pracovnej doby, aby ich vymenil. A potom na týždeň išiel na dovolenku a vymenil ich počas svojej dovolenky. Takže oni tie výbojky mali kúpené skôr. Kedy? Týždeň pred nami. No, ale týždeň pred vami ich... A žiadali ho, aby ich vymenil, ale on tvrdil, že na to nemá čas. Ale to je riaditeľ technických služieb, aby sa dal zamestnancovi, aby vymenil žiarovky. Tu sa jedná o bezpečnosť v meste, ktorú sme tu prizvukovali od začiatku roka. Je to trápne, že až na náš podnet, keď my začneme konať, tu začne niekto iný sa vystrkovať. A začal konať len na základe toho, že na reviznej komisii sme povedali, že si kúpime vlastné žiarovky a ideme ich meniť. Potom zrazu v ten deň už prišiel aj Robo s tým, že on už žiarovky má. Čiže treba si povedať pravdu a je trápne, že sa tu musíme dohadovať na zastupiteľstvách o kupovaní alebo rozsviecovaní určitých častí mesta. 18 000 eur išlo na verejné osvetlenie teraz v rozpočte. To by ma extrémne zaujímalo, na ktoré časy, veď to sa už viacej nesvieti, ako svieti. Bezpečnosť v meste, tu si koledujeme, kedy sa komu čo stane znova v tomto meste, lebo tu nielen, že ženy, tu sa už chlapí po niektorí boja chodiť po meste, a nie že ženy. A ženu s dieťaťom, a tu nerozprávame o noci, o 7. 8. už je tma, poslať po týchto uliciach je likvidačné pomaly už. Nech sa páči ďalšie interpelácie. Keď môžem ja. Nech sa páči. Na základe upozornenia na sťažnosti občanov oslovili ma, aby som predniesol požiadavku. Ale neviem, komu to mám adresovať, keď to nikto z technických služieb nie je, ale bol by som rád, keby to bolo zapísané. To sú také technické, možno maličkosti, ale ľudia si to všímajú a im to vadí. Začnem, mám 3 veci len. Informačná tabuľa o príchodoch a odchodoch autobusov na Lovčej doline. Keď si pamätáte, pred viacerými mesiacmi tam nejaké auto tu píč, na ktorej tá informácia bola zohlo. No a potom ju pravdepodobne technické služby zasanovali, dali ju preč, lebo to vyzeralo tak. A takto to vyzeralo, že bola zohnutá. No len teraz nikto si nedal tú námahu, aby tá informačná tabuľa sa dostala naspäť. A ľuďom to vadí, pretože teraz nevedia, kedy odchádzajú, kedy prichádzajú autobusy, došlo k zmenám nejakým a jednoducho to tam patrí, bolo to tam, ale to môže dolíne. To znamená, keď by to bolo možno na jar, už asi teraz sa nikto tomu venovať nebude, ale bolo by dobre, keby to pri autobusovej zastávke táto informačná tabuľa bola. Druhá vec, viacerí ma upozornili na to, aby som predniesol a poprosil. Autobusová zastávka na Rúži. V tej autobusovej zastávke bola lavička, kde ľudia, starší ľudia hlavne, seniori si sadli, čakali na autobus, na spoj. Táto lavička alebo sedačka sa zlikvidovala kvôli tomu, lebo tam hlavne za tmy dochádzalo k
neprístojnostiam. Nože ale bez ohľadu na to, či to tak bolo alebo nie, tá lavička tam patrí pre tých ľudí hlavne, ktorí to potrebujú. Hej? Takže či by sa nemohla vrátiť nazad. Ja si myslím, to je úplná maličkosť. A už potom treba dohliadnúť na to, aby k takýmto neprístojnostiam, ja som tam nevidel nejakú neprístojnosť, ale určite sa tam robilo, aby to tam nebolo. To je druhá vec. A teraz je to čerstvé, napadol sneh, čistenie mesta, katolícky kostol a cesta smerom na Zimnú ulicu. Tam je dosť veľký problém, vypluhovať sa to nedá, tak ako by sa to malo, pretože je tam podľa môjho názoru nejaké parkovisko, stojí tam okolo kostola strašne veľa aut. No a samozrejme, že tento to pluhuje, tak nemôže to urobiť tak, ako by to urobené malo byť. To znamená, že ten sneh sa nahrnie na chodník, no a potom tí ľudia ani po chodníku nejdu, idú po ceste, ide auto, tak skočia do záveja, pretože sa musia vyhnúť auto. Takže poprvé, či by nebolo treba rozprávať s ľuďmi, ktorí tam okolo kostola katolíckeho parkujú a či by sa ten priestor nemal uvoľniť, aby to čistenie, tá údržba miestnej komunikácie bola taká, aká má byť. Nie, tam to je na Novej ulici. Dobre, ale mňa pozorili na ten úsek, o ktorom hovorím, presne na ten úsek. A ide aj o to, že tam pri tom Božom chráme, tam nikdy nebolo toľko aut, ako je teraz, hej. Tam je strašne veľa aut, na to vyzerá. Dúfam, že na štedrý deň, keď bude polnočná omša, že tam sa tí ľudia vôbec dostanú do kostola. Keď to tak bude, ako je to teraz. No, to sú tri veci, ktoré tlmočím a s ktorými sa stotožňujem. A ešte raz, nech je to zapísané aj z dnešného zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Zápisnice. Ďakujem, to je všetko. Ku kontrole Evy, lebo to nepodlieha verejnému obstarávaniu, čiže prekontrolovanie aj rodokapacitných kontajnerov z roku 23. Lebo to není s VOčkom, nemá nič spoločné, čiže aby tá kontrola... Ale má spoločné, to mali ako... Nie. Dve veľkokapacitné kontajnery pobiehajú VOčku. Nie, to je tá zmluva, čo som ti posielal už viac. A sú dve veľkokapacitné kontajnery, ktoré nepodliehali VOčku a bola dodatočne spravená zmluva. Ale zmluva nebola naplnená, my raz nedodali a jedna faktúra nebola vyplatená. Toto vyjadrenie nás absolútne nezaujíma. Povedanie zo zmluvy. Ja som len toľko preverovala, že neboli kontajnery, ani kontajnery neboli vyplatené. Ale bola zverejnená. Čiže pochybenie tam je, že tie faktúry mali nedávať nazad do dobropisu. Ale zmluva nebola. Čiže na základe nášho zistenia už neboli ani vyplatené, ani by neboli vyplatené. My to vieme, jednoznačne to bola zašlo po minútam a činou náhodou podpisu z jakého oného. Prvá faktúra bola, išli po poradí. Čiže prekontrolovať, či fyzicky tam boli tie kontajnery alebo neboli. Snáď ti vedia povedať nejaké stanovisko, či tam boli alebo neboli, tak stačí, keď ti povedia stanovisko. Ja mám vyjadrenie, že tam kontajnery sa nedodali, zákonne bolo vyplatené. To mám ja stanovisko. Ani jeden kontajner, čiže zmluva nedošlo k plneniu. Kontrolovala som toto, ja som schodila, že prešli sme to tak, neboli. Ja som to kontroloval, jak si mi volal. A to nie je podstatné, či boli alebo neboli uhradené. Zmluvné podmienky sú dané, faktúry boli vystavené. To, či boli uhradené alebo neboli uhradené, je odpisované na základe. To je
hlasný záver a bolo to tam jednoznačne povedané zo strany riaditeľa technických služieb, čiže očakávame vyhodnotenie tohto pochybenia. No my môžeme kontrolovať na základe dokladov, ktoré sú. Dobre, doklady. Tak nechajme kontrolu a uvidíme potom. Aby to tam bolo zahrnuté, aby bolo v správe zapísané, či tie kontajnery tam boli alebo neboli fyzicky dané. A kľudne nám mali by sa nahrávať tie stretnutia, neviem, či sa nahrávalo aj toto konkrétne. No neviem, ja nie som všade sa nahrávajú. Teraz ja neviem, či sa nahrávalo alebo sa Je nenahrávalo. zápis z tej jedničky? No, asi keď Mal by byť, keď to niekto urobil. pani dotyčná je v minútach. Už potom neviem. Asi ho nemal kto urobiť ten zápis. Ja by som navrhoval, že komisie zasadnutia kľudnej kameru treba dať. Sú to verejné zasadnutia, môže tam prísť hocikto. Tu ešte by ma zaujímalo, mestská polícia odchádzajú do dôchodku po niektorých. Netrebalo dať nejaké výberové alebo niečo? Aby sme zasa nepodliehali nejakým termínom. Môžem ti na to odpovedať, ja som zvolal teda sedenie s tými, ktorí chcú dohodou ukončiť pracovný moment, nakoľko majú odrobené všetci vyše 30 rokov. Dohodli sme sa na podmienkach a máme nejaké žiadosti na mestských policajtov, na výberové konanie nemusíme robiť, pretože to nie je vedúca funkcia, že sú to normálne zamestnanci. Čiže problém je, že budeme musieť dať vyškoliť tých ľudí, tak ako boli teraz títo dvaja noví, to je 3-mesačná škola, dobre hovorím, a škola pravdepodobne začne až v apríli. Zatiaľ minulý rok bola tak. No, uvidíme, to ešte skoro je správne. Ale začne, lebo si spomínal, že nechcú otvoriť. Nevieme zatiaľ, lebo napríklad v Košiciach sa stala taká vec. No budú musieť tam chodiť a otvoria, keď nebude v Košicoch. Končili školu a prepúšťajú tých policajtov, že vraj, či je to pravda, neviem, ale že vraj tých, čo teraz skončili, že ich prijali, ale ich prepúšťať kvôli tomu, že sú nutené šráve. A kedy plánuješ spustiť nejaké svoje výberové? Aj podľa toho, že ako budeme na tom, že či budeme rozširovať, alebo nebudeme budeme, že či ideme zase do toho počtu, alebo budeme znižovať počet, alebo budeme navyšovať podľa finančných. Takže mestská polícia si myslím, že mala byť v nejakom zastúpení, aby poriadok v meste bol. Poviete, že áno, že januári roky sa Každopádne ja ako zamestnávateľ som sa s vami rozprával, dohodli sme sa, že neodídu všetci viaci naraz, ale bude to mať nejakú postupnosť, takže dotedy dúfam, že sa obsadia miesta, polícia bude fungovať ďalej. V tom okupovaní mesta som chcel toľko povedať, lebo keď je voľné, treba to využiť, tú situáciu a vyčistiť tie cesty, rozšíriť, kde sa dá parkoviska a iné veci, lebo dá sa to a nie je to problémne sa všetko obsadzovať. Ľudia volajú, každý je nahnevaný okolo futbalových místa, katastrofa, Turecka, vôbec futbal podob. Mestské lesy tam sa vyhovárajú, že robia to za hlavnú mestu. Myslím si, že nie je to zadarmo. My sa nevyhovárame, že to robíme za Nie, Miro Vešovský povie. My máme, Miro Vešovský nepočujem, Miro Vešovský je zamestnanec ktorý má veci svoj názor, ktorý nie vždycky uzrkadľuje názor mestských lesov. Mestské lesy fungujú mesto v rámci svojej možnosti. My musíme zabezpečovať aj predaj a naše fungovanie, čiže my nemôžeme vždy obidve stroje na fungovanie. Aj dnes celý deň fungoval jeden stroj, druhý robil. Keď je kalamitná situácia, ako bolo pri tom prvom snežení, bolo nasadené obidve stroje. A nehovoríme to nikdy, že, alebo Láter to povedal, že je to budeme zadarmo. Tak Miro Vešovský povedal, že robia to pre mesto zadarmo. To je jedna vec a druhá vec, že keď prejde ten plúh, ten sneh stále. Takže tie plúhy treba upraviť, jednoznačne musí ísť pekne, tam, kde sú parkoviska, treba ich cúvnuť aj na dvakrát, pekne rozšíriť to jednoduché základné veci. Tak ako nedá sa chodiť po cestách, že to je možno že nech zavolám a dojde nám a vysvetlím, ako si to má... Však ale oni sú šoféri, oni nevedia. To sú základné veci jednoduché. To nie je nič viacej, len toľko, aby ľudia vedeli fungovať. Tak ja musím Míra Vrešovského zasa pochváliť, lebo keď prišiel na minútu, tak ju vyploval tak, že sme mohli ísť vôbec do roboty, lebo sme tam nevedeli prejsť po tom zámysle. Takže ona to urobil perfektne.
Máš ako vy, ako Turecká, Severná,